Kde bolo, tam bolo, pod vysokými horami, v krajine, kde sa slovo svetlom života stalo, žil jeden učený majster. Volali ho majster Jozef. Bol majster rezbár, vychýrený po celom kraji. Pracoval deň čo deň. V noci dlho premýšľal. Pri pohľade na jasnú nočnú oblohu posiatú hviezdami tvoril v myšlienkach úžasné diela. Tieto myšlienky najlepšie idú ako si večer. Keď už nastane kľud, zhasnú svetlá a teraz začne tá myšlienky pracovať. Vtedy sa najlepšie rozmýšľa. Viete, také nápady som koľko razy dostal, že som si prijal, keby už bolo ráno, aby som tú myšlienku mohol dať do dreva. Jedného dňa sa tento učený a zručný človek rozhodol, že vytvorí niečo veľké. Také niečo veľké hútal. Majster Jozef vytvoril už všeličo, ale na niečo také veľké nie a nie prísť. Sedel vo svojom kráľovstve a premýšľal. Jeho kráľovstvo bolo dlátkové kráľovstvo. Všade samé dlátka, rezátka, škrabátka od výmyslu sveta. Bolo ich toľko, že ich ani majster nemohol spočítať. Ale veľmi dobre vedel, na čo sa to či ono používa. Ako tak sedel v dlátkovom kráľovstve, jeho ruky sami od seba vystrúhali postavičku. Malú postavičku. A viete, mne tak skrzla myšlienka ten Betlehem pohyblivý spraviť, že to by bola teda ozaj veľká robota a zaujímavá robota. Pokiaľ som bol aktívne zamestnaný, nebolo možné sa do tohoto pustiť, to je samozrejme. Ale už keď som prišiel ako na dôchodok, tak viete čo, ten čas, keď bol len pre mňa a nikto nado mňou už nestál, že som si mohol robiť s tým voľným časom, čo som ja chcel, tak tam som si potom túto myšlienku, ktorá mi už dávnejšie ako si v hlave ma prenasledovala, tak tam som potom začal realizovať toto. Som sa pomaličky tak neisto, ale som sa pustil do toho. A tak začal majster Jozef tvoriť niečo veľké. Už vedel, čo to bude. Drevený Betlehem. Z okolitých lesov si doniesol drevo z pichliačikovitých stromov a drevo z listnatej lipy. Cez deň i v noci rezal, strúhal, oblíkoval. Dlátka neúnavne pracovali a po celom kráľovstve lietali ívere. Postavičiek bolo čoraz viac a viac. Boli to ľudia známi i menej známi. Usmiatí, zamračení, zdraví, ale aj chorí. Malí i veľkí. Jednoducho všetci. Všetci prichádzali do drevenej maštaľky a dívali sa na malé dieťatko. Ono však sladko spalo. Niekedy aj plakalo, ako také malé batoľa. No, moji rodičia boli veľmi nábožensky založení a ja ako pri matke, ktorá už bola zavčasu vdová, ja ako najmladší som otca tak skoro nepoznal, tak s ňou som veľmi rád chodil do kostola. Boli tam pekné malby na plafóne a toto. Viete, ja keď som prišiel do kostola, ja som si dal hlavu hore a obdivoval som človeka, ktorý toto vedel dokázať, namalovať a toto. Viete, že ja keď som išiel z kostola, mňa hlava bolela, krk ma bolel, čo som stále musel len takto ísť. Ja som už obdivoval tú krásu, toto. A samozrejme, že tú pobožnosť už pri matke, samozrejme, že už bola. Dlátkové kráľovstvo lemujú zelené hory. Na vysokých skalách sa vypínajú starobilé hradby.
A tuhľa, bača Ondrej pasie na kvetnatej lúke stádo oviec. A iní ľudia pracovali od svitu do mrku. Obrábali tvrdú zem, v ktorej pestovali chutné plody. Šikovní remeselníci vyrábali všakovaké pomôcky. Predali ich na trhu a tak zarobili peniaze. Vyrastol som v malej obci pri Rajci, volá sa Šuja. Tam sa veľmi ako chlapci sme dodržiavali tieto ľudové zvyky. A toto tak, že sme tam mali naozaj veselo. Hrali sme divadla, ja som hral na harmoniku, chlapci na trubku a čo ja viem, na čo kto vedel, spievali sme, takže dedinka bola naozaj veselá. A dlho do noci mnohí obyvatelia z blízkych budov sme si mysleli, že aby sme ich nerušili, lebo čosi. A oni volali, chlapci, spievajte, hrajte a toto. Ale vtedy, či to bolo z horného konca, alebo z dolného konca, to bolo všetko ako jedna rodina. Naozaj sa oslovovali, pomáhali si jeden druhému. No a takto. Slovenský Betlehem drevený, obrázok slovenskej dediny. Ukrývaš tajomstvá, staré dejiny. Si láskou od Boha, jak jeho syn jediný. Ty vieš, čo duša žiada, keď oči svoje k tebe skláňa. Ty jak rosa kvietku dávaš, jak nezbedný vetrík padnuté lístie naháňaš. Ty zbieraš plody, nezrelé dorastajú v pohľade. Vo chvíli ticha, v nebeský raj. Vo chvíli malej spomienky na rodný môj kraj. Toto dielo sa vlastne vytvorilo tu v Rajeckých Tepliciach. Mnohí si predstavujú, že tam v Rajeckej Lesnej, ale nie. Ja tu bývam a tu som to aj ako doma. Kvôli tomu som si spravil tú veľkú halu, kde som toto dielo celé spravil. A už počas toho, ako som to robil, tak prichádzali. Neviem, akým spôsobom sa dozvedeli títo ľudia zahraniční, ale prichádzali z viacerých štátov z Európy. A náhodou jeden Švajčiar a nezávisle aj jeden Nemec mali veľký záujem toto odkúpiť. Naraz prišiel pán dekan Šarlák a hovorí, nesľubujte to nikomu, ja to beriem do Rajeckej Lesnej. Ja hovorím, no tak to nie je len zobrať do Rajeckej Lesnej, ale tam je treba vybudovať aj budovu na to. A naozaj sa tak aj stalo. Obetaví farníci s pomocou ľudí dobrej vôle z blízkeho okolia postavili Dom Božieho milosrdenstva v mariánskej pútnickej dedinke v Rajeckej Lesnej. Rajecká Lesná, Frývald, starobilá obec. Leží pod mohutným vrchom Kľak, hlboko v Rajeckej doline. Tu sa ľudia klaňajú Pánu Bohu. V prekrásnom kostole s milostivou sochou Panny Márie hľadajú pokoj pre svoju dušu.
Liečivá voda v Lurdskej kaplnke príjemne osvieži pred vstupom na Kalváriu. Do Rajeckej Lesnej prichádzajú pútnici. Prichádzajú tí, ktorí potrebujú pomoc a tí, čo vedia rozdať svoje šťastie. Milostivý Spasiteľ, Pane Ježišu Kriste, s poníženým srdcom sa Ti klaniame ako svojmu Pánovi a Bohu. Klaniame sa Ti, Kriste, a dobrorečíme Ti. Pod Tvojím krížom, Ježišu, v Rajeckej Lesnej, v dome Božieho milosrdenstva, spočíva slovenský Betlehem. Jedinečné dielo majstra Jozefa. Pokiaľ ide aj o ten slovenský Betlehem, pokladám to za taký malý div, taký malý zázrak, ktorý sa podarilo uskutočniť na Slovensku. Že jeden človek, jeden muž dostal také dary od Pána Boha,
dar umenia, ale aj zručných rúk, veriaceho srdca, aj veriacej duše, že uložil svoju vieru a svoju lásku k evanjeliu, ku cirkvi, ale aj k Slovensku, do mohutného diela, ktoré dnes obdivuje celé Slovensko, obdivuje v zahraničí. Možno povedať, že 10 000, viac ako možno 100 000 ľudí poznajú toto dielo z televíznych obrazoviek, z fotografických záberov, z článkov, ktoré sa už publikovali doteraz o tomto diele. A to je taký magnet, taký duchovný magnet, ktorý priťahuje sem 1000 a 10 000 ľudí. Teší ma to a viete, čo ma zvlášť upozornilo, tak a tým ma potešilo, že som to vôbec spravil, že bola tam skupinka, náhodou som tam bol, bola tam skupinka z Bratislavy, mladých ľudí. Oni sa dívali teraz v tej východnej časti, ako tam stavajú ten máj. Viete? A oni, tí mladí ľudia, hovoria, prosím vás, čo toto robia tí chlapci? Hovorím, Pane Bože, vy to nepoznáte, čo to je? Stavať dievčatkám na 1. mája máj, že to nepoznajú. Hovorím, viete čo, vy ste ho strašne moc prišli? Viete, čo to bolo u nás na tej dedinke, ako som spomenul, to bol sviatok, to bol na 1. mája dievčatka, viete čo, to už nespali, z večera to už sa kopalo, pravda, pred oknami, lebo pred hlavným vchodom pri bráne, lebo kde, a už sme stavali tie máje, a to bola radosť. A druhá radosť bola potom, keď sme ich už dávali dole na konci mája. No to bol zážitok mladých ľudí naozaj. Je tam znázornené spracovanie lanu. Viete čo, to od začiatku, no nedá sa to tam celkom, pravda, ako ten rástol, ako ho vytrhali, ako ho sušili, ako ho bieleli a podobne, toto ako sa máča, to. Ale už aspoň tieto časti tam sú, čo naši mladí ľudia naozaj nepoznajú. A veľa vecí je tam takých. Napríklad aj toto podkúvanie koníka. Teraz sa ma mnohí pýtajú, ako ste to znázornili, kde ste to videli takéto, že tak originálne ten koník tam stojí a teraz si ten majiteľ drží tú nožičku a ten kováč ako... No hovorím, ja som si toto ale naozaj overil na mieste. Ja som išiel do letáckej Lučky a tam mi zať hovorí, tak tu je jeden gazda, čo má koníka, on bol ochotný, že ho z maštali vyťahol. Teraz som ho poprosil, keby chytnul tú nožičku, ja som si toto pofotografoval, pokreslil a toto. A viete, že je to pravdivé. Takisto potom aj tú keramiku, aj vôbec toto oranie na kravičkách, to jarmo na kravičkách, to už dneska mladí ľudia nepoznajú. To, no tak prišli oveľa tej minulosti, ktorú žili naši rodičia, ale bola to pekná minulosť. Som ohromne rád, že ten slovenský Betlehem priťahuje predovšetkým školskú mládež, deti, ktoré si určite zapamätajú na celý život taký zážitok z púte do Réckej lesnej, kde zastali aj pred slovenským Betlehemom. Po tejto stránke by som povedal, že Slovensko potrebuje aj Rajeckú lesnú, potrebuje aj pútnikov do Rajeckej lesnej, potrebuje pútnikov, ktorí hľadia znova a znova v tisícoch na slovenský Betlehem. Ak sa nám toto bude dariť, že z tohto miesta budeme odchádzať ako veriaci prehlbení vo viere aj vo vzájomnej láske, bude to za to najkrajšie, čo môžeme darovať a roznášať po celom Slovensku. Akoby rozprávkový slovenský Betlehem. K maštalike, v ktorej malý Ježiško sníva ten najkrajší sen, prichádzajú významné osobnosti slovenskej histórie. Nad nimi sa vypínajú slovenské hrady a zámky, ako mohutní a istí svedkovia niekdajšej doby.
No tak drevo ako pre rezbára, to je ten najcennejší materiál, ktorý môže vôbec byť. No rozhodne, že keď máte prírodne vysušený kus dreva lipového, no a máte ostré dláta, viete čo, tak to sa nedá vysloviť, to musíte skúsiť, ten rez toho dláta a vôbec, viete to, uberať a modelovať to drevo, to je nádherný život. Ja to aspoň tak cítim. Po tejto stránke som veľmi rád a som tak vďačný aj Pánu Bohu za Rajeckú lesnú. Som veľmi rád, že toto putnické miesto dostalo kňaza, a to hovorím veľmi opravdivo, ktorý zase využil svoje dary a bol schopný vybudovať z tohto putnického miesta naozaj také stredisko modlitby pre 10 000 a 100 000 ľudí, a že sa mu podarilo dostať sem aj ten dar, ten by som povedal, ten umelecký skvost, ktorým je Betlehem tu v Rajeckej lesnej. Chcem poďakovať všetkým pútnikom za ich návštevu tohto pútnického miesta, ktoré sa stalo v poslednej dobe srdcom Slovenska. Otvorená kniha dejepisu. Aj tak by sme mohli nazvať impozantné dielo. Ono na prvý raz sa to nedá ani celé vzhliadnúť tak, aby povedal, videl som to. Nie, to je treba viac razy prísť. Tam sú také zaujímavé scénky. Viete, že napríklad aj dostal som otázku, že je tam veľa použitých detí. Viete, na tom celom diele. A hovorím si, áno, veď ja som rastol na tej dedinke a my, mladenci, ktorí sme už boli, viete čo, nám sa tam, tí deťurence sa nám motali pod nohami furt. Viete, takže ono je to pekné tam, tí deti, že sú tam. A je to život, áno. Po tejto stránke Rajecká lesná ako putnické miesto aj so svojím slovenským Betlehemom sa môže naozaj stať. Ja myslím, že už aj je skutočným požehnaním Slovenska a nie len Slovenska. Rajecká lesná a jej slovenský Betlehem. Tak dobre je pozerať na človeka, ktorý úprimne, s citom vie skloniť sa a otvoriť svoju dušu. Porozpráva sa s Bohom o svojich problémoch, o trápeniach, ktoré ho sužujú. A tak sa končí naša rozprávka. Zvony na kostolíku v Rajeckej lesnej odbíjajú, aby ich ľudia počuli a prišli za hlasom, ktorý ich volá.